spievame. Musíš spievať aj ty. Nie, vďaka. Prosím, budeme najlepší kamoši. Keď som tvoj najlepší kamoš, prečo mám robiť to, čo nechcem robiť? Prosím, Felícia, nie do tatovho ucha. Prepáčte, pán Šrek, mohli by ste predviesť synovi Zlobrý rev? Je váš fanúšik. Predodrev. Viete čo, radšej nie. Deti majú narodeniny a... Predodrev. Zlatko, môžeš skontrolovať tortu? Môžem. A nezabudni na sviečky. Nehýb sa. Vy taká zagáte, mafínček. Vždy som chcel kovajské. Iha, hiho. Á, Monsieur Šrek. Nastar Šrek. Vaša torta. Voilà. Ó, a to má byť ako čo? To je Zlobor z marcipánu. Nie je milý. Vyzerá presne ako ty. Len veselo. Sme na oslave. Musíš sa tešiť. Naozaj sa mám skvele. Ó, líznem si svoje dúhy. Oslík. Teraz, keď nič nerobíte, predveďte jeden slávny Šrekov rev. Predveď rev. Vysvetlím ti to, miláčik. Zlobor reve, keď sa hnevá. A nechceš, aby som sa hneval. Zarev. Ovládaj sa, ovládaj sa. Matka, urovnie, čo ide preč. Výborne. Čo je s tou tortou? Ver mi, takto je to lepšie. Ty si ju oblízal. Nie. To, že si Zlobor, neznamená, že tak musíš aj jesť. Tuším, si zabudol na sviečky. Dobre, daj naň pozor, idem ich zjať. Dávať pozor? Kde je torta? Mi zjesť tortu. Čože? Nie, nepláč. Hej, môjmu synovi ste sľúbili ten rev. Preveď rev. Á, rev. To nie je on. Prasiatka, prineste ďalšiu tortu. My si zaj ďalšie torty. Počúvajte, Šrek urobí svoj slávny Zlobrý rev. Teraz nie, oslík. Prasiatka, sú nejaké košičky? My si jesť aj tie. Majú lízanky. Nie, tie zjezdia. Čo? Celkom sám? Vy mi neraz krozantom. Všetko bude v poriadku. Šrek. Čo sa deje? No tak, Šrek, pán Kupčaka! Predvedel!